S námi ušetříte. Tesco. S námi ušetříte. S námi ušetříte. Nakupujte z Tesco potraviny domov na tesco.sk. Tesco. Radosť z dobrých vecí. A pomoc na každý deň. Navštívte stánok Tesco finančné služby. Zbytočných poplatkov. Navštívte stánok Tesco finančné služby. Tesco. Naša stovky hračiek pre tisíce úsmevov. Tesco. 1000 eur za 36 eur mesačne. Navštívte Tesco alebo volajte 0800 36 33. Navštívte informácie v Tesco alebo volajte 0800 36 33. Víte menej. Tesco. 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 Sob. Tesco. Tesco. No. Tesco. Tesco. 5%. Tesco. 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 Viac. Tesco. Percent. Tesco. Cent. Tesco. Iba v Tesco. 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 Viac. Tesco. 20%. Tesco.